Ahojte, volám sa Martin Hanusek a spolu s mojou manželkou Ľudskou budujeme malé rodinné vinárstvo vo Vinosadoch. Príbeh nášho vinárstva vznikol už počas môjho štúdia na vysokej škole, kedy vznikli prvé vína. Postupne sa táto myšlienka pretavila vo firmu, ktorá produkuje malokarpatské vína. Volám sa Miroslav Suja, som predseda Kanisterapeutického združenia a ako združenie pracujeme v rámci nemocníc, detskej onkológie, škôlky, školy, špeciálne škôlky, školy, denné stacionáry. Včerajší príklad na detskej onkológii, trojročný chlapček, pracovali sme, potom si lahol na Amíra a to bolo pre mňa ďalší silný moment, takto mi tiekli slzy, len preto, že mohol byť pri tom sebe. Za ten moment. Ahojte, volám sa Marek Martinec, pracujem s drevom, montujem zábradlia, schody, drevené obklady. A celé to začalo v Kanade, kde spolu s priateľkou, teraz už s manželkou, sme si postavili svoju drevenú posteľ do dodávky, v ktorej sme cestovali po Kanade. S príchodom na Slovensko som začal robiť obchodiaka s náradím. Vtedy som si uvedomil, že to náradie nechcem len predávať, ale reálne aj používať. Volám sa Nina Martinčičová, som záchranárka a inštruktorka prvej pomoci. Založila som Aid Compass. Počas celého kurzu vystupujem ja ako záchranárka Ninka a mám svojho najlepšieho kamaráta Macka, ktorý v podstate cez jeho príbehy, cez jeho zranenia sa dostávame k tým jednotlivým postupom prvej pomoci.